Tak, já vás všechny vítám. Já mám dneska krásnou hostku a to je Silvia. Ahoj Silvi. Ahoj, Evka. Ahojte. Ahojte všetci. Zdravím vás. Eh, My máme takovou společnou jednu vlastnost, si myslím, anebo i jednu krásnou aktivitu, a to jsou rozhovory. Milujeme dělat rozhovory s krásnýma ženama, inspirativníma ženama a jsme takové jako akční a energetické, což nás hezky spojuje. A zároveň jsme tvůrkyně. Takže vidíte, že Sylvia ráda maluje nebo nádherné obrazy, má i výstavy. Zároveň i je henistkou, cvičí jogu. Určitě budu ráda, když nebo když mě doplníš. A prostě ty toho děláš strašně moc a je to úplně nádherný, protože i tím, čím jsi prošla a jak vlastně ten život ti přichází ty různé překážky a ty výzvy, tak ty jsi taková tvůrčí duše. Já tě teďka poprosím, abys doplnila to, co vlastně je to tvoje teďka to nebo v čem si vidíš taková jako nejvíc teďka tvůrčí bytost. Mhm. Tak v podstate, ono si to už spomenula, Evka, to je v podstate to maliarstvo, lebo tá maľba tam stále je, ona to je vlastne, ja som sa tomu venovala, ja som si na tento dar prišla v podstate až v tých 17 rokov, niekto to má od malička, ja som vlastne to objavila v 17, potom som sa to rozvíjala, dokonca som to vyštudovala na vysokej škole. Mala som prvú výstavu v roku 2006, v podstate to bola krásna diplomová práca, kde bolo prepojenie maľba s písmom. A vlastne ja mám svoju knihu, ktorá nebola nikdy uverejnená a ešte aj teraz, to ste tiež nevedela, ja mám rozpracovanú jednu knihu pre ženy. Tam Mhm. už sú vlastne skice, sú vlastne tam, ja som to ešte pred rokom spomínala v podstate. Ja tam mám vlastne kaligrafiu, používam, ale ešte nie je dokončená, takže vlastne teraz sa tým neprezentujem, lebo ešte takto začala som to, stojí to trošku, áno, lebo proste tam potrebujú prísť tie myšlienky, aj tá inšpirácia. No ale v podstate malbe, ja som potom malbu v roku 2006 takto, nie že skončila. Ja som vedela, že stále budem mať to vytvarné umenie, tam bude v pozadí, ale na určité roky som ju tak trošku ako keby niekam schovala. Ja to tak poviem, že ako keby bola vlastne ako keby pod nejakým polštážikom, čiže pod nejakým vankúšikom. Stále to tam bolo v pozadí. A ja som sa venovala dosť dlho lingvistike, to znamená jazyky, ale tak ja som robila pre rôzne firmy, preklady, tlmočenie. Mhm. A naspäť som sa k umeniu vrátila v roku 2017. To som Mhm. žila v Anglicku a odtedy vlastne v tom pokračujem. A ja som vedela, že vlastne v tom, ako keď už som raz začala naspäť, tak to bude stále vlastne. To už bude vlastne do konca života. Dokedy budem tu na ešte, lebo to je v podstate, to je to gro. To je v podstate to, čo ma naplňa, tam sa prepájam na svoju dušu vlastne a tam som v tom flow v podstate, tam to prežívam v podstate to prepojenie vlastne, ten prítomný okamih, čiže tam je to nádherné v tom. Hmm. A já vím, že ty jsi to v životě neměla jednoduchý a ani nemáš, pořád ti tam chodí nějaký výzvy, překážky. Je to neskutečný, nevím, o čem chceš mluvit, nebo nechám to na tobě, ale kde bereš ten jako optimismus a prostě to nadšení, protože to z tebe jako úplně vyzařuje, jo, že nevím, jestli můžu o tom mluvit, že jsi měla vlastně nějakou havárku a i No, v osobním životě, partnerském životě. Eh, Jak to teda jako zvládáš, nebo kde bereš ten pozitivní přístup a hledáš, jak s tím jako pracovat? ja si myslím, že pre ženy je dosť dôležité, keď sa dokážu nájsť same seba. To znamená, že ty keď sa už, ja som už v takom veku, v podstate ja mám 47 rokov, už v podstate toho roku mám 40, ťahám na 48 a to aj rada hovorím, nemám s tým problém. Ide vlastne o to nastavenie, čiže vlastne ja som našla sama seba, ja mám to ukotvenie sama v sebe, ja pracujem s tým svojim stredom. To znamená, že ja sa stále k sebe vráciam, pokiaľ je nejaký problém, tak idem do seba, vlastne viem sa na seba napojiť a ja pracujem s telom. Nebolo to stále takto, ja tu mám skrze vlastne aj môjho synčeka, ktorý je autista a vlastne on mi vlastne aj nastavuje, no myslím, že to je pre každú jednu matku, to dieťa je pre ňu zrkadlom, tam vlastne začne riešiť, ale ja som vlastne bola na vlastných nohách od 15 rokov, odkedy vlastne zomrel ocko. On vlastne zomrel, keď som mala 13, mamka, keď som mala 30. Ale ja stále poviem, že to sú vlastne moji anielici a ja vlastne už cez ne tie ich dary dávam ďalej. Ale ja hovorím, že pre ženu je veľmi dôležité, lebo niekedy sa v tej našej spoločnosti hovorí, že taký ten systém nám hovorí, že čo by sme asi mali robiť, nie, že Mm. žena by sa mala niečo možno vyštudovať, mala mať nejaký vzťah, vydať sa, mať deti a možno ešte niečo a potom bude šťastná. A veľa žien prichádza do vodu, že
všetko sa týmto splní a oni zistujú same, že oni nie sú šťastné. No Hmm. lebo že to je vlastne to, že tam ide nájsť to vlastne to ukotvenie, fakt ten stred ukotvenie samej v sebe vlastne, že tá viera, ja mám strašne silnú vieru samú seba, Evi. To znamená, že ja si verím, ale aj už dôverujem životu. Že ten Mhm. ma presne zavedie tam, kam má. A z každú tú príležitosť, ktorú mi dáva, to nie sú pre mňa prekážky, to sú pre mňa presne tie výzvy. A ja sa rada prekonávam. Ja rada prekračujem komfortnú zónu. Stále je tu pre mňa komfort. Ako keby život by to tam dával, ale stále sa učím viacej a viacej a viacej. Takže vlastne je to o tom, že aj teraz, čo som mala v podstate, ja som mala už druhú nehodu Mhm. a pritom som manželovi povedala, že poprvé, že nestúpim do auta, ja som si neskoro robila vodičák. Ja som si vlastne zrobila vodičák až teraz vlastne v septembri, to je, keď to dám do češtiny, to je, myslím, že záži. Ano. Teda, ja mám trošku s tým mesiacom ešte problém. Čiže, a potom som mala hneď teraz po pol roku, ale ešte som mala manželovi, že už nestúpim, akože nesadnem si do auta. No ale musela som, pretože to nebolo v mojom meste niekde inde, ja som sa musela dostať domov. Čiže ja doslovne, a toto je fakt na mne, pre mňa je auto vyhodenie z komfortnej zóny, pretože ja som celý život pohybová. Ja som proste prešla rôznymi športovými aktivitami a od 13 športujem. A Mhm. teraz presne, áno, teraz sa venujem hlavne joge a vlastne trošku možno pilates, ale joga je vlastne ten základ u mňa. Lebo tam sa presne, ja som energická, ale ja sa tam vlastne krásne vybalancujem. To znamená, a ja ešte teraz v podstate sa viacej venujem, venovala som sa cyklické a teraz yin joge. To je proste celkové, to je to presne to ženské, krásne spomalenie, odovzdanie sa. To je Mhm. presne ten správny výraz, že odovzdať sa, uvoľniť sa. Vlastne to je to, ktoré, no, s tým majú... Ja som takisto sa stále to učím, som v procese, ale veľa žen s tým má proste problém. A ja to vlastne, ja nielen malujem v podstate, ja aj pracujem so ženami, lebo v podstate ja som sa venovala EFT coachingu, EFT už menej robím, Mhm. ale stále coachujem, stále mentorujem. Stále som sprievodkynia žien a ja ich to vlastne akože učím, ukazujem im to aj svojim životom, aj tým nastavením. Ono v Mhm. podstate, ja tu stále poviem to, že všetko sa deje pre naše najvyššie dobro. Čiže Mhm. aj v tom momente, keď sa nám, milé ženy, keď sa nám niečo deje, a ja chápem, tam prichádzajú rôzne emócie, akože musíme prísť aj tými emóciami, lebo je to spracovanie a je to aj dôležité, aby sme sa pozreli hlavne na tie, takto, to nie sú negatívne bolesť, nejaký strach, niečo, to nie sú negatívne, to sú proste emócie. Oni potrebujú len našu, v podstate našu, ten prítomný okamih a na to, aby sme si ich všimli. Čiže tá všímavosť. Mhm. Čiže presne týmto, ja sa týmto učím, to ja sa stále posúvam. To A je... ja proste stále viem, že to je len začiatok, to ešte nie je koniec, ale v podstate tak, no. Mám No, ten optimizmus, v podstate idem celý život takto, ja som proste tak nastavená a učím sa. A beriem celý život ako učenie, to je proces, mm, nerobíme nikdy chyby, my sa učíme, to je stále sme v procese, ideme. A pokiaľ budeme otvorení a budeme prijímať to učenie z každej jednej veci, tak vlastne sa nám budú vlastne aj diať krásne, aj rôzne veci a nás to stále bude formovať k tomu mm. lepšiemu. Jo, já jsem se právě tebe chtěla zeptat, když ty jsi tak energetická a prostě akční, jak se jako sklidňuje, že ty si to teďka řekla, tou jogou a malováním, že vlastně Áno, opravdu se dostáváš do toho, jako, to je takové zvláštní zpomalení, to je takové zpomalení v akci, áno. ale v krásné, jo, že se dostáváš do té rovnováhy. A měla jsi někdy takový jako okamžik, kdy jsi fakt do něčeho musela, teďka jsi říkala to řízení, ale fakt nutit, že ty jsi ta energetická a že si těch fakt jsi neměla tu energii a viděla jsi, že jako musíš to dodělat, nebo jako měla bys to dodělat, cítila si, že chceš, ale, Mhm. ale bylo to těžké přestoupení té komfortní zóny nebo najít tu aktivitu, tu energii? No, myslím, že pri vytváraní online kurzov. Tam to nastalo. A tam som aj pochopila, že fajn, dokážem to vytvoriť, lebo som vytvorila. Vytvorila som krásny online program vlastne žiť v súlade s emóciami, ktoré som vlastne mala dva behy, ale vlastne aj na tom to skončilo, lebo v podstate stále pracujem s emóciami. V podstate tie emócie dám do obrazov. Tam stále je buď žena, alebo v podstate mám už aj novú kolekciu a to je fantasy, áno. Čiže tam som to cítila, áno. Tam som ale proste to zistila, že necítim sa tam úplne komfortne, prešla som to, všetky tie veci, ale zistila som, že v podstate ja viac musím byť v tom offline svete. Ja potrebujem ľudí. Tam Mhm. sa vlastne napájam, nabíjam sa, pretože ja som iniciátor. To Mhm. znamená, že ja premosťujem, spájam ľudí, ja iniciujem a ja vlastne rozvírujem vody. To znamená, že je to fakt tak pravda, to nie, že mi hovoria ľudia, to aj vidím, kdekoľvek sa ja objavím, je to aj na krátky čas, proste mňa si zapamätajú. Nie je to, že by som to silila, proste je to proste to je môj dar, ktorý ja dávam, ale tým pádom ja môžem pôsobiť v rôznych
inštitúciách, veciach alebo medzi rôznymi ľuďmi a ani sa dlho nezdržím na jednom mieste, to je to, lebo ja proste potrebujem to, to je vlastne to moje, aj tá vlastne sloboda, Mhm. ktorú tu mám Jo. vlastne. A dokážeš být teda jako při tom malování asi sama, že? To asi se soustředíš na tu malbu a chceš být sama ze sebou. A jak ti teda napadly ty rozhovory, jakože s těma ženama nebo s těma Mm. osobnostmi? Jak jsi s tomu dostala, že ty si říkáš, že musíš být teda v tom offlineu, naživo, nacítit se a teďka najednou máš krásný podcast, rozhovory s ženama a vlastně je to ten online, dalo by se říct, jo? Áno, áno, Tak, áno. To je, tak jak ti to přišlo jako samo, jak ti to plynulo hezky? ja som vlastne v tom online svete zistila aj to, čo vlastne to bolo fakt to super, že vlastne ja rada robím videá. A Mhm. vlastne ja mám spúštené vlastne na YouTube, ja som nahrala rôzne meditácie, rôzne webináre, lebo tam to vtedy išlo cez ten FT coaching. A ja sa v tom vidím. V podstate to je tak trošku tá moja herecká časť, ktorá je vo mne, ten herec malý. Áno, ale to je dobré, lebo na tom sa presne môžem vyblázniť a ukázať vlastne aj tie veci, ktoré potrebujem alebo dám. Ale vlastne to išlo akože, Evka, vlastne akože s tým všetkým, lebo ja som vlastne za posledné 4 roky našla v sebe krásne dary. Nie, že to, že som si viacej rozvinula maliarstvo, ale ja som sa dostala k hene, teraz kvázi k jague, a naspäť sa vraciam napríklad k akvarelu. Mňa teraz manžel mi príde zajtra, mi prinesie, lebo ja si kupujem farby v zahraničí od Winsor Newton, také kvalitnej, dobré značky vlastne Mhm. v Anglicku. A ja sa teším naspäť, že začnem robiť to, čo som bola na vysokej škole. Proste mňa nabíjajú nové veci. A rozhodol som sa v podstate, ja som natočila pred rokom aj niečo, prvý rozhovor so s Michalou Jones, s Myškou. Je to vlastne moja kamarátka, ktorú najdlhšie poznám z online sveta. Myška a potom ešte jednu marketku cez rôzne kurzy, ale Myške som sa dostala cez požehnanie ženského lona, cez Mirandu Gray. Preto som začala robiť aj cykličnosť, osvetu, tieto veci, to takisto robím. A to bol prvý rozhovor, to bol vlastne ohľadom cykličnosti, lebo ja som vtedy mala v skupinke tú cykličnosť, no a potom vlastne automaticky mňa to potom napadlo, budem robiť rozhovory, že celkom akože fajn, jasne tie prvé to sú rôzne, áno, lebo tie prvé, dokým sa rozbehneme, tak Mhm. vyzerajú rôzne, áno, to je normálne, prvé videá. A potom vlastne druhý bol s Kristínkou Flidrou. Ja teraz zase budem mať s Kristínkou, dneska v podstate bude mať. A to je to vlastne, že a už potom, mne to potom proste napadlo, že mohla by som zrobiť nejaký podcast. To ti príde, Evi, to je Jo, proste, jo, ty jo. bude Já to tomu znám. flow a tie dary sa ti ukážu, lebo ja to stále hovorím, milé ženy, vlastne, alebo takto, keby som mala Evi. Pokiaľ sa otvárame, je strašne dôležité byť otvorený. Nielen myslou, ale srdiečkom. Čiže aj keď nás niečo zle v živote stretne, spracovať to. Samozrejme, my každá z nás už poznáme asi formy alebo spôsoby alebo metódy, ktorými vlastne súznime a sú nám dobre. Tak ako ja mám rada compassionky od Marketky Barašovej Ladovej, mám veľmi rada z NLP coachingu, to je NLP coaching v podstate určité tiež postupy a procesy, ktoré si robím sama a každá znamená, čiže vlastne spracovať to, ale stále sa otvárať, nezatvárať sa. Bo pokiaľ my sa Evi zatvoríme v nejakej časti, my nevieme, čo sa nachádza za tými zatvorenými dverami. Mhm. Človek, aká situácia, čo nové nám priniesie. Čiže toto je strašne dôležité a veľa ľudí s tým akože aj pracuje a stále akože možno aj zápasy, lebo majú strach. Tam už nabehne im strach, sklamú sa Mhm. a už ako keby ich to zastaví, ale ja chápem, u každého to nastáva, len tam je to vlastne možno ten spôsob, že nakoľko ja mám, že ja som dosť otvorená. Ja proste v tomto nemám. Ja dovolujem životu a ja milujem ľudí. Mhm. Preto ja rada cestujem, manžel je v zahraničí, ja som teraz doma, možno pôjdeme do Anglicka, už o tom ani nerozprávam, neviem, čo bude, neriešim budúcnosť, je to stále závislé od môjho synčeka. Mhm. Takže je to v podstate, ja sa otváram, a ja mám, že to, že ja milujem ľudí, milujem život Mhm. a dôverujem živote. Ja sa doslovne, ja už v tej mojej energii, ktorej som vlastne v mojich rokoch, a ja som práve teraz v premenopauze, tak Mhm. ja už krásne, aj s cykličnosťou to mi pomôže, že som pracovala, teraz vlastne napájam na lunárny, na mesiac, na lunárny kalendár. A to mi v podstate pomáha vlastne sa ďalej dostať tieto Mhm. všetky veci. To vlastne tá otvorenosť, tá dôvera v ten život, že už Mhm. plyne. Ak ja som povedala, že, prepáč, že presne ja už viem, on mi ukáže tú cestu a zavedie ma tam, kam mám ísť. Aj dokáže mi vlastne do cesty vyposlať tých ľudí, ktorých mám. Mhm. No Takže a to je vlastne... to jsem se tě chtěla zeptat, protože dost jako velký téma je vztahy. Jestli se nebojíš tím, že jsi jako strašně jako otevřená, nějaké jako zranitelnosti, stejně tak, jak jsme mluvili o tom onlineu, stejně tak, jako když vlastně máš ty svoje dary a třeba někdo tě nějak znal a ty teďka najednou něco prezentuješ,
tak můžeš být vnímána i tím jako nejbližším okolím. Stejně tak, jak jsi říkala, že cestuješ, nebo vlastně i s tím tvým synem. Jestli narážíš tady na tyhle, jako kdyby, nechci říct negativní, ale prostě vztahy lidí a osob, Ako který myslíš predsudky? Ako predsudky alebo niečo také, nejaké tieto veci? předsudky, přesně předsudky, anebo takové nějaké jako útočné prostě stavy nebo zranitelné stavy, kdy ti tvoji nejbližší ti něco jako vyčítají, nebo jak s tím pracuješ, protože říkáš, že jsi sama se synem, partner je v cizině, prošla si s Ale chodí, různýma. on veľmi často chodí domov, takže to je vlastne... to je takto, no takto, my sme dva v podstate najbližší z toho dôvodu, že v podstate my sme obidvaja stratili veľmi mladých rodičov. Mhm, Takže to je na tomto krásne, že vlastne my nie sme spolu, ako milujeme nášho synčeka, ale my sme spolu preto, že sa milujeme. Pokiaľ by sme sa nemili, tak by sme spolu neboli. A toto mhm, je vo vzťahu nádherné. Čiže my sme jeden pre druhého dosť veľkým, akože silný, akože partneri, akože si pomáhame a sme vlastne tu jeden pre druhého. Jasne, že sa stretám aj s predsudkami, so všetkým možným negáciou, ale ja som bola stále takáto, Evi. Ja som mhm, bola stále outsider. Ja som bola malá rebelka. Ja som si prvé poslušné dievčatko prežila v toxickom vzťahu. Musela som si to prejsť, aby som pochopila tú rolu poslušného dievčatka a veľmi rýchlo som zistila, že toto nie je pre mňa. Proste, že potrebuje, ja som si stále, fakt od tých 15 išla som svoju, ja som vytrčala, ja som bola šikanovaná, dokonca aj môj brat a sestra mi robili také rôzne zakulisné ťahy, akože, ale to je presne to, že aj veľa ľudí ti povie, že vlastne ty týmito vecami sa učíš, cibríš a tieto veci ťa dostávajú hore a vôbec nevedíš, že ťa druhí neberú. Ja som nikdy nezapadala do systému, ani nebudem. Proste idem a ja stále viem, že som ako keby možno pre mnohých ľudí, nie úplne priamo, ale niekto im to povedal, že som príkladom, lebo som iná. mhm, Idem si to svojou cestou a preražam si to aj na východe Slovenska, proste, lebo som taká. To som ja. A ja som proste zistila, buď ma ľudia príjmú takú, aká som, aj keď niekedy som mhm, nečitateľná, alebo nie. A ja si vytvorím tú svoju skupinu, ktorá je kolo mňa blízkych. Ale to, že ja mám aj vlastne pár, akože jasne samozrejme spočítam to na rukách, koľko mám kamarátiek, všetko, ale ja si z toho tvorím nové. Teraz som zase spoznala nového človeka cez online svet. A ja mhm, vnímam, že toto je neskutočne proste aj ten online svet, že je tak otvorený, ale zase je to práca aj Evka s tými energiami. mhm, Že ty keď sa v sebe ukotvíš, ustáliš, vieš si učiť hranice, vieš krásne pracovať s tou ženskou rodovou líniou, spracoval mhm. si to, lebo každá z nás tým prechádza, tak ty k sebe už púšťaš len veci, ktoré máš. A už v mojom veku ja si doslovne vyberám. Áno. Nie, Je. že jasné, ľudia prichádzajú rôzni. To už je na tom vlastne, čo ja v sebe mám ešte spracovať, aké tiene. Ja už to beriem ako zrkadlenie. Ale ja si vyberám situáciu, ja si vyberám prácu, Mhm. to si už vyberám. Áno, to už proste nepôjdem, nechcem. A presne je to vlastne o tom, že ja už chápem a rozumiem tomu, že ja si šetrím svoju energiu Hmm. pre tých ľudí a pre tie veci, ktoré mám a čo ešte mám v živote vlastne vytvoriť v tej mojej misii na tejto zemi. Tak. Pretože vlastne viem, že moja duša je stará a ja už vlastne v tomto živote končím. No to Ja je som... úplně nádherný. Jako a dala bys nějakou radu právě ženám, který neumí být těma rebelkama, aby se těma rebelkama, jak ty si vlastně prošla tou zkušeností, tak prostě, protože ten svět, jako všechny vnímáme, že se mění, že jo, tvůrkyně, online svět, ženy se stoupají víc do své síly a do té Mhm. své tvorby, už to není jenom to jejich role jako mámy nebo manželky, ale prostě chtějí být ty tvůrkyně a chtějí být tak jako vnímáni. A i ta společnost, už máme různé záměry, různá zaměření. Není to jenom, že musím být učitelka, Mhm. lékařka, právnička, nevím, prostě takový ty klasický zaměstnání. Co bys jim poradila, jak jako s tím teda jako začít, nebo kde vzít tu odvahu, nebo nějaký tip pro ně, aby se stali těma, nemusí být velkýma rebelkama, ale trochu už z těch hodních Vždy holčiček, sama sa s tebou. Áno, áno. Aby vyšli z tej role jo, tých, jo, jo, aby využili ten svůj potenciál, který mají, tu svoji esenci, ty svoje dary a prostě nastavili si ty zdravé hranice a prostě do toho šli. no, áno.
No ja by som určite, jak som robila tú osvetu v školách, tak ja by som akože odporúčala mať minimálne už v základných školách predmet alchymia ženy. Aby sa to vlastne už tie dievčatka, áno, aby sa už učili tam, lebo to je základ. Tam sa naučíš proste tie veci, aby si tvorili tie plnohodnotné vzťahy, aby nevchádzali do toxických vzťahov. Hmm. Aj keď to majú v rodine, stáva sa, samozrejme. Ale čo ja odporúčam vlastne, keď sa ma stále nejaká žena vlastne spýta, keď príde vlastne fakt si poradu, lebo vlastne poradím len vtedy, keď si príde poradu, lebo v podstate nevstupujem do určitého príbehu alebo do duše, ktorá vlastne ona má, ona sa ho tu má učiť. To vlastne rešpektujem. Aj keď sa mi niečo napríklad nepáči, nie, proste to je, každý si vyrábame, každý máme tú slobodnú voľu. Stále poviem, že vlastne skús sa pozrieť na to, že čo si rada robila, keď si bola malé dievčatko. Mhm. Lebo deti do 6 rokov majú v podstate krásne to, že oni necítia strach. Mhm. A tak takisto ako som to vnímala svojho synčaka, on vlastne ešte aj teraz by vnímal, pri tom moju mamku nezažil, ale ešte keď tu vlastne ona bola, tak on vnímal. Proste oni vnímajú ten svet vlastne aj z tej vlastne druhej strany. To znamená, že dokážu sa rozprávať vlastne s ľuďmi, aj ktorí sú úplne už niekde, v podstate, ako hovorím, že ako môj ocka alebo mamka, že zomreli. Takže a vnímajú to, takže určite vrátiť sa do toho detstva, vlastne tam zistiť, že čo som chcela, možno niečo z toho si rozvíjajú, ale vlastne, lebo tam sme presne také, ako ja to poviem, že my sme vtedy prebudení. Mhm. Lenže potom nás už začína Evi formovať rodičia, spoločnosť, škôlka, škola. Nás dajú do určitých, dostane to poviem, do nejakých škatul. Ja som už v tej škatule stále vytrčala. Proste bohužiaľ. Čiže vrátiť sa do toho, kde sa zistí, že čo som No tam a co chcela. Fakt, když to vím, ale prostě nemám tu sílu a odvahu být tou rebelkou. tak si dávať vlastne také tie, Evi, aby som to povedala v podstate, ja napríklad mám, už síce som to vlastne, ja som si všetky archetypy nakreslila. Napájať sa možno cez prírodu, lebo ja sa napájam aj v prírode, jednoznačne, lebo tam vlastne žena my sme cyklické, my sa cyklíme, my sme presne ako príroda. Teraz je presne to obdobie yin, ešte stále máme zimu, už máme viacej svetla, ale stále sme ešte v chlade, čiže je to Mhm. yin energia. Preto ja milujem aj tu, ale yin yoga odporúčam na celý rok, to nie len, že v tomto období, lebo tam si energiu dávate. Čiže napájať sa cez prírodu, choď sama, doslovne poviem, že vyčisti slav, choď sama do prírody, nepúšťaj si nič, žiadnu hudbu, žiaden nejaký podtón, proste aby si bola sama so sebou. Ja viem, že z toho ženy majú veľakrát strach, že prídu domov a už niečo si ja už zapnem telku alebo rádio. Ja mám strašne rada ticho. Ježiš, ja už si to v mojom veku, ja to hovorím, že to je, ja si to užívam, to je doslovne to, že vlastne to je tá doslovne výživná samota. Ja to potrebujem, preto milujem, keď môj manžel ide aj preč. Ja ho milujem, keď je so mnou, ale keď je preč, proste potrebujem to do seba. A to je to super, že on to rešpektuje vlastne a mi to dá. Lebo v tom je tá sloboda medzi nami. A on už chápe, vie, aká som, to sa poznáme od 15 rokov, 16 v podstate, boli predtým kamaráti. A čiže cez prírodu, lebo tam sú presne živly a tam vlastne sa dokážeš prepať aj na matku zem, a len to je vlastne vedieť pracovať s tými vecami. Ja napríklad viem, ja to tiež robím a ty to takisto aj vyrobíš. Lebo vlastne ty máš vlastne v tom základe ten lesný smysl. Čiže cez prírodu určite. Tam byť sama so sebou, chodiť vlastne, počúvať sa. Lebo pokiaľ sme, takto, keď chceme s tým začať, keď sme v nejakej spoločnosti, my nedokážeme ešte sa odpúťať od tých zvukov. Ja už to dokážem. Ja proste, keď idem sama so synčekom na semafora, poviem si vnútorne, ešte len pred semaforky, niekedy idem peško, nech čas pre mňa pracuje proste, alebo nech sa pred čas pre mňa naťahuje a začne mi zelená, áno. Ja si proste používam tie afirmácie, to už automaticky ide jedno s druhým, áno, lebo to poznáme takisto. Čiže príroda určite nepomáha. Byť sama so sebou a fakt zistiť, možno sa sama pýtať tie otázky alebo ísť do seba, napojiť sa, možno cez tú menštruačnú, premenštruačnú fázu, lebo vtedy ideme do seba, vtedy, keď sa vlastne chceme, nás to ťahá do seba. My meditujeme, ani o tom nevieme veľakrát a zistiť, sama si pýtať tie otázky, že čo by to malo byť a ono vlastne tie odpovede Evy príde, len my tomu musíme aj načúvať. Hmm. Chcieť načúvať, určite napájať sa na vnútorné dieťatko, lebo to je Hmm. dôležité. Tak, jak ja sa napájam na svoju Silku, takisto ty sa napájaš na svoju Evku, lebo tam to vlastne začala, tam sú určité tie vzorce, čiže rebelku cez divokú ženu vlastne, možno ísť hlavne presne v tej premenštruačnej fázi do prírody, lebo vtedy nás je presne milá ženy tá divožienka, milenka, proste prečítať si príbeh od Estelle Clarice Pincoli, v podstate ženy, ktoré behali s vlkmi. Mhm. To určite odporúčam, lebo to je presne, to sú mýty tých žien, tam akože popredí je vlastne tá divoká žena. Lebo Hmm. tam sa nenapájame vlastne na tú Je, rebelku je. našu. To máš úplně pravdu a já si myslím, že i to přes to tělo, jo, No, že telo vlastně určite. chci jenom říct, že můžete zůstat, můžete přijít o rodinu, můžete přijít o bydlení, můžete přijít o práci, můžete bydlet v jiné zemi, ale to, co vám zůstane,
tak jste vy sama. Áno, presne to Vaše slovo. tělo a vy sama. To znamená hledat tu sílu sama v sobě a hledat ty odpovědi a ty, jak si říká to ticho, já si dost sama za sebou povídám. Jo, i v duchu, i na hlas, i když jsem v lese, třeba teďka jsem šla z práce a šla jsem pěšky, protože jsem potřebovala být sama se sebou a se svýma myšlenkama a naopak nechat ty myšlenky třeba plynout nebo nechat přicházet a odcházet, tak prostě když nemáte sílu a chcete být tou rebelkou, tak stejně jak vám tělo řekne, když jste přesně, jak si říkala, tady v těch cyklech, tak když prostě vás něco bude bolet, tak stejně s tím nic neuděláte a to tělo si to samo řekne. Tak buďte tou rebelkou tady v tom, že si ten čas na sebe dáte, Dáte. stejně jak vám to tělo říká, tak teď musíš odpočívat, ať si prostě děje, co se děje. A jestli se budeš přetahovat, tak se něco stane. Jo? Takže už v tomhle vás to tělo táhne k tomu být tou rebelkou. Dej si ten klid, lehni si do té postele, protože jestli si nelehneš, tak budeš mít třeba bolesti, nebo nemusí to být jenom z menstruací, protože menstruace nemusí být bolestivá, ale může to být cokoliv, jo. Takže si myslím, že ta síla hledat ji fakt v sobě, protože říkám, můžete zůstat sami se sebou a pokud sama se sebou nebudete v pohodě a silná, tak pak nemůžete nic dělat pro své děti, pro Áno. svoje partnery a vlastně ani sama pro sebe, protože nebudete mít tu sílu. Áno, áno. A ešte možno by som doplnila k tomuto vlastne fakt sa zdrojovať, dať si tú energiu. Čiže vy si nájdete ženy vlastne, čo vás, mne fakt, mňa plní. Teraz maľba, yoga, o chvíľu to bude akvarel, psík, ja mám psíka, proste príroda, to ticho, áno, proste to si prepájem. A fakt čiže nájsť si to svoje a každá si nájdeme, vy sa toho nebojte. Ale je presne to v pozadí, vie, že je tam veľa strachu. Ale v Mm. podstate vy sa nebojte ani toho strachu. Pre mňa je už fakt ten strach, že prekonávam sa, ja si ho zoberiem už doslovne ako kamaráta pod pazucho, idem s ním a vy si to môžete zrobiť aj to, že vlastne vy si predstavte, že je to nejaká osoba, ktorá je pred vami, on len chce vami prejsť, nič iné nechce. Každá tá emócia, ktorá vás, ktoré vy máte, ja môže to byť panika, môže to byť nejaká bolesť, len vám vlastne ukáže, že v podstate chce len vašu všímavosť, len vám chce aj tým telom, len prejsť, nič iné. Vy nič nemusíte robiť, len sa toho v podstate nezačať robiť nejaké činnosti, len už sa proste nechcem. Nie, to je presne ten opak, čo nemáme robiť, ten odpor, nie. Prijať to vlastne a prijímať veci, ktoré prichádzajú, aj keď nie sú jednoduché, jasné, ale všetko vás učí, celý život vás bude učiť. Mhm. A máš teda Takže. nějaký jednoduchý, krátký cvičení nebo typ, co si děláš? Třeba máš nějaký pravidelný třeba rituál nebo nějakou praktiku, kterou děláš a s kterou se nám můžeš pochlubit třeba? No to je napríklad ja som tu teraz dávala v mojej skupinke Seboláskový pondelok, jedna asana z tej yin jogy, to je vlastne to, že si lahnete na ten chrbátik, vlastne vysviete sa na jogamatku, akože karimatku, hore, ruky si dáte jemne akože dole pri tele, ale dlane hore a nohy si dáte do takého mierneho večka. To znamená, že si lahnete a v podstate len zavrete oči a necháte plynúť veci. Vlastne si zavrete si oči na také 3-4 minútky a nerobíte nič. Mhm. Doslovne prijímate a ste iba tam sama so sebou. Žiadna minulosť, žiadna budúcnosť. Tu som v tomto okamihu a som v svojom byti. Ale to dokážete vlastne, keby ste si takto sedli, jak ja teraz v tom tureckom sede. Áno, že proste zavrete tie fačka, fakt. Dávať si každý deň také fakt tie krátke zastavenia. Myslím, že 3 minútky si každý nájde. To si nájde každá. To mi zase nehovorte, že sa to nedá. Dá sa to. Čiže fakt si nájsť, pre mňa je vlastne to, dneska som si zase dala vlastne do obeda, akože yin yoga, fakt, lebo včera som mal napríklad ťažký deň a keď mám ťažký deň, tak vlastne idem áno do jogy. A dneska večer si otvorím ďalší obraz, čiže to je pre mňa fakt akože to je, no, Ty to tak nádherně vyrovnáváš, jako kdyby tu akci, relaxaci, áno, aktivitu áno. fyzickou s tou Hej, hej. psychickou. Je to nádherný, jak seš v té rovnováze a proto bych se tě chtěla zeptat, co je pro tebe teda jako to flow, určitě jsme to tady mluvili, ale jak ty vnímáš to tvoje plynutí, jako, nebo co, jak to vnímáš, jako ty, tenhle pojem, to flow, vím, že to hodně tady třeba zaznívá v tom prostoru, ale jak ty to vnímáš? No ja už vlastne ho teraz dosť často zažívam. To je vlastne tým vekom. Čím som staršia, tým viacej proste sa viem balancovať, viem pracovať so sebou a dám si viacej tých okamihov, kde som v prítomnom a prežívam tom flow skoro, no nie vo všetkom, ale vo väčšine veci. A Mhm. tým, že si to takto budeme dávkovať, tak to budeme aj viacej zažívať. Ale proste ten môj život je celé to flow v podstate, lebo ja som stále išla
v súlade so sebou. Jo, Ja, to je že som krásné. zažila nejaké okamihy, boli tam áno tie obete v tom prvom toxickom, potom trošku v Anglicku, ale veľmi proste nie že rýchlo, v podstate prešla som si tým a nejaké veci ma to, ja stále poviem, že aj veľa ľudí povie, že ten neúspech ich vlastne, to, že sú teraz úspešní, prešli tým neúspechom, ale ja to neberiem ako neúspech, to je proste, ty ideš Učení. v tom úspechu, áno, v podstate pracuješ a ja to neberiem ako niečo, lebo stále to už teraz nemám fakt, že všetko ma niečo učí. Aj tá nehoda, ja už si viem krásne povedať, že čo bolo zámer za to prvo, čo bolo za druho. A už to objavím veľmi rýchlo, že už sa tie intervaly skracujú. Čiže to znamená, že už proste, ale to je to presne to, že keď sa, ja stále poviem, že keď sa už žena napojí na to vyššie vedomie Vik, u mňa to nastalo v 42 rokoch a to som vrát, že to je presne ten vek prelomový, že ja sa mením každých 7-8 rokov, presne to nastalo a ono ideš cez tú korunu, vlastne napája sa. Ty máš sama v sebe, keď veríš, tak máš vlastne v sebe to vyššie vedomie a napája sa na seba. To je Ja už pekne krásný. potom. To je krásný. Chtěla bys nás někam pozvat, nebo co teďka zrovna tvoříš, ženy, nějakou, kdyby tě mohli teďka navnímat víc, nacítit, nebo využít toho, co máš, ty své dary? Tak je teraz akurát končila valentínska akcia obrazov. Ja ju určite ako vrátim tiež a z obrazmi budem robiť viaceré tieto, možno vlastne moje narodiny a takto, keď budem mať 1. maja. Ale teraz v podstate ja tvorím, ja mám teraz som v takej tej bublinke svojej, akože že ja mám teraz ako možno ešte mesiac budem tvoriť akože obrazy a potom už prejdem na ten akvarel. Čiže teraz nejaký nič tak to neplánujem. Hena mi nastáva vlastne v máji, čiže ja vlastne takto tvorím pre seba hlavne, ale aby som vlastne mohla tvoriť. Čiže teraz aktuálne nemám nič takéto, ale aj v podstate možno na môj podcast, ktorý vlastne mám a ďalšie rozhovor s Evkou som robila tiež rozhovor, čiže vlastne a stále to plynie a hovorím, že ja si prepájam ten online offline svet a fakt sa vlastne, ja som vďačná za každého jedného človeka, aj stále hovorím, že teraz mi prichádzajú zase do života. Proste to je presne to sa mi ukazuje, to moje prepájanie, spájanie, že je to proste niečo nádherné. Že vlastne tie moje dary sa mi už takto krásne a stále spoznávam, tým pádom, že som otvorila niečo nové a nové a nové. A to je na to krásne. Hmm. Za to som strašne vďačná a ďakujem v podstate, lebo to sú akože úžasné veci. Já ti, Silvi, strašně moc děkuju, protože to, co tvoříš a to, jak to tady popisuješ, je nádherný, jak krásně plyneš právě a určitě jsi velkou inspirací pro mě i určitě pro ostatní ženy. Takže Ďakujem. pokud si chcete nacítit tady tu energii a tady tu pozitivní, prostě pozitivní myšlení a inspirovat se, tak určitě podívejte se i na stránky, dáme určitě sem i odkazy. A já ti ještě jednou strašně moc děkuju za takový krásný rozhovor, který jsem s tebou mohla mít a nacítit si tu tvoji energii a tu tvoji esenci tvých darů. Ďakujem, aj ja. Ďakujem, bolo mi cťou. Ďakujem krásne. Mějte se krásně. Áno, všetko krásne. Tak. A teďka nevím, počkej. Tady to.